Vítam vás pri sledovaní našej spravodajskej relácie. Poďme sa spolu pozrieť, čo sa deje v našom meste. Pietný akt kladenia vencov. Beseda so spisovateľkou a prekladateľkou. Zápis predškolákov do základnej školy. Maturantov čaká akademický týždeň. Záverečné skúšky mladých poľovníkov. Cyklistické preteky slovenského pohára v Krupine. V 8. máj je deň, kedy si pripomíname ukončenie druhej svetovej vojny. Spomienkou na obete si zúčastnení v parku Andreja Sládkoviča uctili ich pamiatku. Zúčastnení boli nielen zástupcovia mesta, ale aj žiaci krupinských stredných škôl. Podľa primátora mesta je práve dôležité, aby sa podobných aktov zúčastňovala aj krupinská mládež. Určite áno, myslím si, že všetkým Krupinčanom a osobitne tým mladším generáciám, ktorí už asi sa až tak veľmi aj v osnovách školských nestretávajú s udalosťami Slovenského národného povstania či druhej svetovej vojny, je určite potrebné pripomínať si tieto udalosti, upozorňovať na hrôzy vojny, čo priniesli aj pre obyvateľov Slovenska či nášho mesta Krupina. Takže pokladám to určite za dôležité, aby sme si spoločne pripomínali tieto významné milníky v novodobých dejinách nášho národa aj nášho mesta. Po vypočutí hymny Slovenskej republiky a príhovoroch hostia položili vence k pamätníku a ako symbol na vyhasnuté životy zapálili svetielka. Spomienka na ukončenie druhej svetovej vojny v nasledujúcich dňoch pokračovala tradičnou vatrou pri strážnej veži Vartovka. Aktuálne sa nachádzame na Krupinskej Vartovke, kde už onedlho sa bude páliť vatra, ktorá je spojená s dňom víťazstva nad fašizmom. Síce o niekoľko dní neskôr, no predsa sa Krupinčania po roku opäť stretli na pálení vatry na Vartovke, aby si týmto spôsobom pripomenuli a uctili oficiálnu kapituláciu Nemecka, čo zabezpečilo koniec druhej svetovej vojny. Mesto Krupina, ako je už tradične zvykom, zabezpečilo občerstvenie pre svojich návštevníkov. Pripravili sme si občerstvenie, ktoré je zadarmo pre detičky a mládež. Dostanú pekačku, chlebík, kečup, horčicu a rážne a môžu si ich opiecť. Celé podujatie začalo hymnou Slovenskej republiky, ktorá pri krásnom západe slnka s výhľadom na naše mesto znela naozaj krásne. Potom sa účastníci rozišli po všetkých zákutiach a deti, ale aj dospelí mohli vyskúšať jazdu na koňoch. Tak my sme si pripravili vozenie pre deti a sme z ranča Hozník a toto je Apollo a toto je Willy. O tom, prečo je dôležité pripomínať si tento významný štátny sviatok, nám rozprával aj samotný primátor. Vatry na Vartovke, ktoré boli dvakrát do roka vždy organizované na oslobodenie a na výročie Slovenského národného povstania, majú svoju dlhoročnú tradíciu. Čo si ja pamätám, tak sa robia minimálne 30 rokov a mesto Krupina pokračuje v tejto tradícii organizovania, pretože si myslím, že aj takouto formou sa možno mladí ľudia, deti, mládež majú možnosť zoznámiť s tým zmyslom a poslaním a pripomenúť si ten deň, ktorý je, myslím si, v našej novodobej histórii veľmi dôležitý, a to je oslobodenie Slovenska od fašizmu a nacizmu, ktorý tu vládol v rokoch 1939 až 1945. Takže myslím si, že na túto chvíľu a na túto dejinnú udalosť by sme mali byť všetci hrdí. Príjemný, takmer letný večer vytvoril dokonalé prostredie na rozhovory či zábavu s priateľmi. A ako si užívali sviatočný večer samotní návštevníci? Ich prvé dojmy a reakcie sme zisťovali v našej ankete. Každoročne chodíme, aj v máji, aj v auguste, vždy keď to počasie dovolí a nejaké tie osobné problémy a tak, takže chodím každý rok. Ako sa ti zatiaľ páči? Veľmi dobre. Jazdila si už aj na koni? Áno. A teraz čo robíš práve? Obekám špekačku. A my ako zatiaľ hodnotíte podujatie? No úžasné, tešíme sa z toho, lebo je to vždy tá nádherná atmosféra, krásni mladí ľudia, rodiny celé. A tá vatra, to je neskutočné čosi, raz do roka to treba zažiť. Aj dvakrát. Ako zatiaľ hodnotíte organizáciu podujatia? Ja by som povedal, že je to na jednotku zatiaľ. Tak ešte sa len začalo, ale tak počasie, chvála Bohu, vyšlo, to je základ pre takéto akcie. A myslím si, že tiež celkom pekná účasť, takže už len si vychutnať dnešný podvečer. Celú akciu mali pod dohľadom aj krupinskí hasiči a tak všetko prebehlo bez akýchkoľvek problémov a ľudia odchádzali domov spokojní.